Pajštún je zrúcanina hradu na západnom Slovensku pri obci Borinka. Pajštúnsky hrad patril do sústavy pohraničných hradov, ktoré v Malých Karpatoch preberali od 13. storočia funkciu ochrany severozápadných hraníc uhorského štátu. Začiatky kráľovského hradu siahajú do druhej polovice 13. storočia. Najstarší majitelia mali spoločné pánstvo so Stupavou. Od 14. storočia patril grófom zo Svätého Jura a Pezinka. Hrad vyhorel v polovici 18. storočia a od roku 1809, keď ho demolovali napoleonské vojská, leží v ruinách. Pri prestavbe bol hrad vybavený moderným delostrelectvom, čoho svedectvom je zachovalá časť delovej veže. Najznámejšie sú však pajštúnske levy vpravo nad vstupnou bránou. Ide o renesančné maskaróny, konzoly, ktoré podopierali dnes nedochovaný arkier. Pôvodne ich bolo asi 9. V súčasnosti je Pajštúnska hradná skala obľúbeným skalolezeckým terénom v blízkosti Bratislavy. Na vápencovom brale s výškou 20 až 25 metrov je označených takmer 70 skalolezeckých ciest. Vynikajúce tréningové podmienky na brale využívali aj prví slovenskí pokoritelia najvyššieho štítu planéty Mount Everestu, Jozef Psotka a Zoltán Demian. Najčastejší prístup na zrúcaninu hradu je z obce Borinka. Pajštún poskytuje výhľad na Pezinské a Devínske Karpaty, Záhorskú nížinu a za jasného počasia až na Alpy.